Ahojte, dnes je sobota 19. apríla a my sme sa vybrali pozrieť na naše miestočko, či sa náhodou neukázali smrčky jedle. Je to listnatý les pri potoku. Rastú tu rôzne druhy drevín, najpodstatnejšie sú však jasene. Okrem toho sú tu ešte buky, hraby, čerešne. No a dnes to vyzerá naozaj zaujímavo. Smrčkov je tu naozaj požehnanie, tak sa vám pokúsim aspoň trošku priblížiť, ako rastú, aj keď určite sa mi ich nepodarí zachytiť všetky vo videu. Ale je to paráda. Vyzerá to tak, že sme vystihli ten správny čas. Sú v dobrej kondícii, aj keď je to zvláštne, lebo poriadne pršalo až pred včerom, takže si myslím, že tie plodničky začali rásť už predtým, keď bolo úplne sucho. Ale je to paráda. Hlavne sa musím snažiť, aby som ich nepošlapal. Ďalšie. Veľmi splývajú s okolitým prostredím. Človek si myslí, že už tu žiaden není a keď sa dobre zapozerá, zistí, že sú tu ďalšie a ďalšie. To je veľmi pekný. A dokonca vidím aj prvé májovky. Tu je ešte pekná skupinka smrčkov jedlých. A tu vedľa prvé tohtoročné čírovnice májové. No dobre, a my sa ideme teraz pomaličky vytešovať a ideme ich zbierať.
Čaute, čaute.